po výsledku 12-6 víťazného tímu, ako si spokojný? No, utrpeli sme víťazstvo. Zásluhou tohoto manšaftu sme sa báli do posledného dvojkola, doslova do písmena. Ako máte momentálne pozíciu v tabulke? Sme prví. Ste na prvom mieste. Hej. A super? Super, druhý od konca. To znamená, že nikam máme pre vás takou ľahkou korisťou? No, to sme si mysleli, ale šport je taký. Jeden zápas sa nevydarí a už sme sa trápili až do poslednej rundy. Dneska ste prišiel ako outsider, ale napriek tomu, jak povedal kapitán mužstva, tak boli prekvapení s vašim výkonom. A tak musím povedať, že sme sa trochu posilnili teraz, lebo Robo Grznár bol odcestovaný a teraz prišiel sa vrátil, takže nám to trochu pomáha už dostať sa z tých posledných pozícií. Jaké máme ambície? No, ešte 5 kôl do konca, takže vyhrať a byť prvý. Je to šanca postupu? No, áno, je. Nesmieme zaváhať, nakoľko súper, ktorý je na druhom mieste, má rovnako bodov, takže musíme bojovať. My sa potrebujeme každopádne udržať a dúfam, že sa nám to podarí a urobíme všetko preto. Čiže trénovať. Ja si myslím, že Nová Dubnica bol veľmi silný super pre nás, ale myslím, že bol to veľmi dobrý zápas dnes s Novou Dubnicou, takže aj keď sme prehrali, tak niektoré momenty aj potešili. V priebehu zápasu sme si šili, máte medzi sebou iného silného rivala, dokonca mám taký dojem, že ste aj priatelia. Údajne ste ho doma porazili, ale dneska to bolo tuším ináč. Tak dnes som 3-2 prehral, no ale tak na budúce to zase superovi nejako vrátim už zase u nás, takže, ale v stolnom tenise je to tak, že každý zápas je iný, tam treba aj vždy kúsok šťastia, tak dnes mal môj super kolega väčšie šťastie, že vyhral. S pánom Jurčíkom hrávam minimálne 30 rokov. Musel by som sa pozrieť do kroniky, my máme kroniku a v tejto kronike máme presne zápasy, ktoré som ja nastúpil, takže tam by som to našiel presne, koľko rokov hrávam s pánom Jurčíkom. Teraz to vyšlo na mňa a som rád. Minule to bolo pred nejakými 2-3 týždňami som s ním prehral 3-1 v Považskej Bystrici. Tak viem, čo mám hrať, viem, to musím dodržať. Tak keď to dodržím, tak je dobre, keď to nedodržím, tak vyhrá Pálo, keď dodržím, tak vyhrám ja. Všimli sme si ešte na otázočka, že máte obidvaja trávu. Áno. Pôsobí to dosť tak lenivo počas zápasu, je to danou to technológiou? Áno, je to dané technológiou a väčšinou túto trávu alebo takéto poťahy obranárske už používajú hráči, ktorí už majú trošku viac rokov a aj trošku viac skill, aby chytali nejaké tie body, aby stíhali tým mladým hráčom, ktorí sú rýchlejší a ktorí to hrajú kvalitnejšie.